Vitajte v tomto hĺbkovom pohľade na udržateľné vodné parky. V najbližších minútach preskúmame, ako inovácie pretvárajú vodné atrakcie, aby boli šetrnejšie k životnému prostrediu. Preskúmame výzvy, súčasné riešenia a vzrušujúcu budúcnosť udržateľných vodných parkov. Vodné parky sú obľúbeným zdrojom zábavy, ale majú svoje skryté náklady, nadmernú spotrebu vody, vysokú spotrebu energie a tvorbu odpadu. Tradičné parky sa spoliehajú na obrovské množstvo vody, aby udržali atrakcie. Energia potrebná na vykurovanie, filtrovanie a čerpanie tejto vody je značná. Ale čo keby sme mohli navrhnúť tieto atrakcie tak, aby boli zábavné a udržateľné? Jeden veľký akvapark môže spotrebovať až 2 milióny litrov vody denne. To stačí na zásobovanie malého mesta. Okrem toho energia potrebná na udržanie prietoku vody, osvetlenia a filtrácie v týchto parkoch často pochádza z fosílnych palív, ktoré prispievajú k emisiám skleníkových plynov. Bez opatrení budú mať tieto parky naďalej negatívny vplyv na životné prostredie. Odvetvie vodných parkov sa vyvíja s riešeniami zameranými na udržateľnosť. Jedným z kľúčových pokrokov je použitie systémov filtrácie vody s uzavretou slučkou, ktoré nepretržite recyklujú a čistia vodu, čím sa znižuje potreba príjmu sladkej vody. Ďalším prístupom je využitie obnoviteľnej energie. Solárne panely, veterné elektrárne, turbíny a vodné elektrárne môžu výrazne znížiť náklady na energiu a emisie uhlíka. Okrem toho sú parky navrhnuté z ekologických materiálov, ktoré nahrádzajú tradičné betónové konštrukcie biologicky odbúrateľnými alebo recyklovanými materiálmi. Niekoľko vodných parkov po celom svete vedie k udržateľnosti. Sion Park v Španielsku funguje výlučne na obnoviteľnú energiu, zatiaľ čo vodný park na Jamajke využíva na výrobu energie plávajúce solárne panely. V Nemecku zaviedol inovatívny park bezvodé tobogany, kde kompresia nahrádza potrebu tečúcej vody. Tieto prípadové štúdie dokazujú, že udržateľnosť nie je len myšlienka, ale dosiahnuteľná realita. Pedagógovia sa môžu inšpirovať týmito inováciami tým, že povzbudia študentov, aby si navrhovali vlastné ekologické vodné atrakcie. Ako by minimalizovali plytvanie vodou? Aké obnoviteľné zdroje energie by mohli park napájať? Praktické projekty, ako je navrhovanie systému filtrácie vody alebo brainstorming spôsobov, ako znížiť spotrebu energie na verejných priestranstvách, môžu študentom pomôcť rozvíjať zručnosti pri riešení problémov a zároveň premýšľať o udržateľnosti. Pri pohľade do budúcnosti spočíva budúcnosť udržateľného vodného parku v špičkových technológiách. Systémy prietoku vody riadené umelou inteligenciou môžu optimalizovať využitie, zabrániť plytvaniu a zároveň udržať atrakcie efektívne. Inteligentné systémy dokážu vyrovnať dopyt po energii a zabezpečiť, aby sa energia používala len tam, kde je potrebná. Niektoré koncepty dokonca navrhujú úplne mimo siete vodné parky, ktoré si vyrábajú vlastnú energiu a recyklujú všetku svoju vodu v sebestačných ekosystémoch. Okrem zábavných vodných parkov, otvorte témy na väčšie diskusie o udržateľnosti, cestovnom ruchu, ochrane prírody a zodpovednom riadení zdrojov. Ako môžeme vzdelávať ďalšiu generáciu o týchto konceptoch? Podpora kritického myslenia prostredníctvom prípadových štúdií, debát v triede a interaktívnych víziev môže študentom pomôcť vidieť širší obraz. Udržateľné vodné parky už nie sú vzdialeným snom. Stávajú sa realitou. Integráciou inovatívnych technológií a ekologických dizajnov môžeme zabezpečiť, aby tieto atrakcie zostali príjemné pri zachovaní prírodných zdrojov. Pokračujme v inšpirovaní zmien prostredníctvom vzdelávania a akcií. Ďakujeme vám za vašu oddanosť vzdelávaniu a udržateľnosti. Vaša úloha pri formovaní mladej mysle presahuje rámec triedy. Zavedením týchto konceptov pripravujete ďalšiu generáciu na kritické premýšľanie o environmentálnej zodpovednosti. Vážime si váš čas, úsilie a odhodlanie urobiť učenie pútavým a zmysluplným. Pokračujte v inšpirácii a spoločne budujme udržateľnejšiu budúcnosť. Preskúmajte ekologickejšie modely infraštruktúry, vzdelávacie zdroje na adrese www.inokids.eu.